Step one, wake up, really gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. Ahojte, ja vás vítam u môjho nového videa. Ja som sa práve vrátila z mesta, bola som na raňajkách s mojimi bývalými kolegyňami, respektíve aj súčasnou kolegyňou, dá sa povedať. A takže som veľmi rada, že sme sa videli, lebo dlhšie sme sa teda už nevideli a že sme sa porozprávali. No a zároveň tento týždeň mám ešte takú jednu novinku, pretože tento týždeň v pondelok, ak sa nemýlim, tak som bola v mojej práci. Bola som sa tam teda dohodnúť na tom, že sa teda vrátim do práce, vrátim sa trošku skôr, o nejaké 3 mesiace cca, ako by som sa teda oficiálne mala vrátiť. No a som z toho taká, ani neviem ako to pomenovať, že zároveň sa teším na to, že sa vrátim do práce, vrátim sa do kolektívu, do takých, dá sa povedať, starých koľají, ale zároveň mi je to ľúto, že už skončí to obdobie s malým, to obdobie, že som s ním bola fakt 24 hodín a zrazu teda tých 24 hodín spolu nebudeme, že končí to také pekné obdobie, ktoré si, ale myslím, že sme si naozaj dostatočne užili a že nás teda čaká niečo nové, ale teda je mi to ľúto, no. Takže mám také zmiešané pocity, že teda naozaj na jednej strane sa teším a na druhej strane ma to aj trošku mrzí, no. Takže v podstate jeseň, respektíve zima, teda už bude v pracovnom švungu. Bude to pre nás oboch také niečo nové a iné. Ja som zvedavá, aký bude ten nábeh naspäť do práce, pretože naozaj proste za tie 2-3 roka, dá sa povedať, sa toho určite veľa pomenilo. Takže som teda na to zvedavá. No a v podstate teraz nám zostávajú nejaké posledné týždne, ktoré si teda ešte musíme užiť a vychutnať si ten spoločný čas. My sme sa vlastne pred pár dňami vrátili z Oravy, takže sme, dá sa povedať, že oddychnutí. No a teraz nemám nejaké také extra plány, čo budeme robiť najbližšie dni, ale ešte máme august, máme leto, takže určite niečo zaujímavé ešte vymyslíme. Na obed som si vymyslela plnenú cuketu. Postup je taký, že si nakrájate cibuľu, ktorú osmažíte do sklovita na oleji, následne pridáte strúhanú mrkvu a potom mleté mäso. Dôkladne to premiešate, ochutíte solou, pridáte čierne korenie, tymián a mletú papriku. Následne pridáte pretlak a restujete, až kým mäso nezmekne. Medzičasom si vydlabete cuketu, urobíte z nej takú vaničku, do ktorej následne budete dávať mäso. Tu vydlabanú časť môžete nastruhať a pridať takisto k mäsu. Keď mäso vypnete, pridáte kyslú smotanu a zamiešate. Potom túto mesovú zmes dáte do vaničiek z cukety. Ja dávam na vrch sýr, teraz som napríklad dala strúhanú mozzarellu. Naplnené cukety dáte piec do rúry asi na 40 minút pri teplote 180 stupňov. Ak vám ešte zostalo meso, ja to robím tak, že na ďalší deň si urobím špagety a mám teda špagety s takouto fajnou a výbornou mesovou zmesou. Dobrú chuť! Máme tu ďalší deň a mne pred chvíľou Viktor písal, že skôr skončí v práci, tak to ideme využiť. Ideme sa pozrieť na Donovalkovo, na Donovali, kde sme boli naposledy pred rokom. Tak dúfam, že sa to mali užije a trošku sa tam zahráme, kým to zatvoria, pretože oni sú tam otvorení len do 6. Thank you.
Nechaj jeho, začo. Patuško, ty sa viac zabávaš ako on asi. Ja som si ráno vymyslela, že ideme s Oliverkom k mojej mamine, pôjdeme vlakom a veľmi sa už na to teším, pretože s malým najčastejšie chodívame autom, potom veľa chodívame MHDčkou a samozrejme teda sem tam aj vlakom, ale ja som sa vždy snažila chodiť tým vlakom, najmä na jeho spánok, aby teda cestu vlakom prespal. No ale posledne, pardon, posledne, keď sme už teda išli, tak som si všimla, že je to už naozaj taký parťak na cesty, že tú cestu vlakom zvládne úplne perfektne. Samozrejme musím zobrať nejaké hračky, jedlo a musíme sa veľa rozprávať a musím ho zabávať, ale je to už také úplne, že jednoduché, že naozaj je to už taký parťak na cesty, takže je naozaj v dobrom veku. Preto sa teda na tú cestu teším, ale trvá to vlastne hodinu, ale myslím si, že to je úplne v pohode čas. No a pri mamine sa chcem teda stretnúť s kamoškou, s jej dvomi dievčatkami, chceme ísť von a potom budeme teda s maminou a ešte by som chcela, ak stihneme, ideme tam teda na jednu noc, ak stihneme, tak ísť potom ten ďalší deň aj do Pepka, alebo dotedy chcem malému kúpiť bublifúk a ešte popozerať teda, že čo majú. A tak. A potom zase pôjdeme teda buď vlakom naspäť, alebo teda by prišiel po nás Viktor, tak ešte uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Sadkaj si. Kde si? A čo tam robíš? Boli sme sa pozrieť v obchodoch Pepko a Teddy, kvôli tomu, že malému som chcela aj skúpiť bublifúk, ale mamina mi kúpila aj takýto darček, je to takýto krásny zošit, respektíve je to taký obal na zošit, ja vám to ukážem. Keď to otvoríte, tak si tam takto môžete vložiť teda takýto zošit, ale ono je to teda ako obal, čiže ja si potom tie papiere môžem kľudne stade vybrať a dať si tam zase nové papiere. Takže sa mi to veľmi páči, je to také praktické a využiteľné na viackrát. Máme tu ďalší deň, dnes je sobota a včera večer začala poriadna búrka, ale musím povedať, že konečne, myslím si, že všetci sme to už potrebovali a hlavne tá naša príroda to hlavne potrebovala. A dnes teda sobota, my ideme práve ku Starkin, kde necháme Oliverka a potom ideme na také malé rande, ideme sa pozrieť na hrad Ľubča. Ja sa tam už veľmi teším, pretože som tam bola naposledy asi ako prváčka alebo druháčka na základnej škole, takže sa tam toho už naozaj určite veľa zmenilo. Oh,
Ahojte, vás vítam u pokračovania tohto videa. Dnes je už pondelok, včera celý deň pršalo, takže nič zaujímavé sme nerobili. A teraz ideme s Oliverkom von kvôli tomu, že ideme po dva balíky, ktoré mi prišli do zásielkovne. A keďže pred chvíľočkou pršalo, tak malému asi obujem gumáky, nech sa trošku vyblázni v mlákach. Tak potom vám ukážem teda, že čo som si objednala. V prvom balíku bola fotokniha z našej dovolenky, ktorú som dala urobiť mamine na pamiatku a zároveň som potom ešte dala vyvolať aj fotky z nášho fotenia na Orave, aby sme teda mali vyvolané, aby sme potom mohli dať rodinke takéto a ešte vám ukážeme tú fotoknihu. Ako prvé som si objednala takéto čierne košeľové šaty, ktoré majú takú ideálnu dĺžku. Objednala som si ich kvôli tomu, že ich chcem nosiť do práce. Ja už pomaličky začínam zbierať teda oblečenie, ktoré bude vhodné aj do mojej práce, takže myslím si, že týmito šatami dodržím nejaký ten dress code. A sú teda takto na gombičky, majú takýto opasok. Tu majú taký zúžený pás, čo mi celkom aj vyhovuje. Trojštvrťový rukáv, to je super. A ešte vám ukážem taký detail zaujímavý, ktorý majú. Počkajte. Majú takýto chrbát. Otvorený. Takže to myslím bude super vyzerať, keď budem mať napríklad drdol, že budem mať vypnuté vlasy. Tak to bude vyzerať určite dobre. Ešte vám ukážem tie druhé šaty, ktoré som si objednala. Druhé šaty, ktoré som si objednala, sú takéto žlté, takého trošku voľného oversize strihu, ale veľmi sa mi páči najmä tento dekolt, ktorý tu je takto zaujímavo vykrojený, lebo mne sa veľmi páči to, ako ja mám tieto kosti a podľa to vyzerá úplne perfektne. Takže tieto šaty sa mi veľmi páčia, super sú fakt na leto a som rada, že som ich teda tam objavila. Aj teraz som si všimla, že veľa šiat má takýto rukáv s takouto gumičkou a vyzerá to veľmi pekne, takže som rada. Poslednou vecou, ktorú som si objednala, je takýto maličký ruksačík. Ja musím povedať, že ako mám malého, tak mi úplne najviac vyhovujú malé ruksaky, pretože tam všetko dám a mám voľné ruky. Kabelky až tak teraz veľmi nemám rada, nosím ich výnimočne. A myslím si, že to bude fajná do práce, že si tam dám len peňaženku, mobil, kľúče, vreckovky, nejaký rúž a proste takéto drobnosti a môžem vyraziť a nemusím nosiť veľkú tašku, tu samozrejme len tak výnimočne. Ja vám ho ukážem ešte zblízka, ale zároveň by som chcela toto video už aj ukončiť, lebo asi bude dosť dlhé, teda dostatočne dlhé, takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, tak budem rada, ak mi dáte like, prípadne aj odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. My by sme tento víkend chceli ísť do Viedne, tak uvidíme, aké bude počasie a či sa nám tam teda podarí ísť, ak áno, tak najbližšie video môžete očakávať z Viedne. Ja vám prajem ešte krásny deň a ahojte.